Môžete to tak, ale potom až keď už budete mať hotové, tak to do toho namočíme, prikladáme, urobíme si tvár, aký chceme. Hej, to si to dáte, že viacej vám to bude pretrčať, menej a tak toho dole, áno. A potom to budeme fénovať a sušiť a potom to budeme maľovať. Čiže skôr na to musí preskúť. Takže maľovanie na koniec. Áno, maľovanie na koniec. A taká... Áno. Všetko, čo chceme prídiť, musí vidieť všetko. Takto nám to samozrejme nebude. Čiže musíme teda pozrieť trošku. Môže to mať aj také strachaté kľudne. Tuto je ešte dajme, aby sme to...
jezera. Ano, co se to děje? Ano. Dobré, či nie, lebo sa mi to začína nepáčiť. Ešte to bolo lepšie, keď to nebolo malované, vieš. Ale ja ešte nie si. Neviem, nie som nejako načená. Nie som načená s tým. Je to také, ako... Je to úžasné, je to krásne, je to báječné. Áno? Áno. Ja neviem. Tá pozitívna energia z toho všetkého. Hej. Pozri sa, botičky sú aké milú, také čokoládové na zjedenie. Také som ich, troška som ich aj... Vieš, akože chodilo sa v nich. Áno. Ja sa mi to tak nedarí, ako sa... Takže celý ten proces, ako sa tej premeny, tam nie si ty, tam iba babíka je. Nebuď impertinentný. No také labilný. Aha, a ešte dobre, to taká ako kinetická hračka. Ježiš. Dve možnosti. Toto áno. Je pre dospelých a potom áno. Chodíme po školách. Tam je 5 eur rozpočet na dieťa a za 2 hodiny s deťmi urobíme tvorivú dielňu. A taký skôr donesie ti výrobky? Všetko. Ako? Všetko donesie. Už vás všetko.
všetkých tu zamestnávam. Obrazy sú robené s powerpolom, je tu používaná látka, namáčaná a potom sa už len vlastne dofarbia. Ja som použila olejové farby. Na tomto prvom obraze tam je podklad novinový papier, namočený v powerpole, tuto je látka namočená v powerpole, toto sú kvety sušené a ostatné sú tiež touto istou technikou robené. Ako sa volá to dielo? Čo to je? Volá sa Hendrich. Áno? Nie. Hendrich skupina slovo.